Ahojte všetci, dneska som si pripravil niečo z molekulárnej gastronómie. Bude to jedlá špongia, ktorá sa používa ako doplnok na hlavné jedlá, ako vizážovo. Bude to jedlá špongia z baby špenátu, čiže bude na slano. Môžeme si ju pripraviť aj na sladko podľa toho, čo pridáme. Dúfam, že vám to podľa receptu vyjde a môžete variť teraz so mnou. Poďme na to. Na prípravu špongy budeme potrebovať 6 vajíčok. 6 vajíci oddelíme žltka od bielok a bielka budeme potom mixovať. Na jedno bielko nám bude treba 10 g hladkej múky. Ja som si recept pripravil zo 6 vajíčok, čiže 60 g hladkej múky. Po oddelení vajíčok všetko dáme do mixéru, to znamená vlejeme tam bielka, 1,125 g baby špenát som použil, 1 cesnak, pre chuť som dal, keďže to budeme dávať na jedlo, ktoré je slané, tak trošku štipku solí a samozrejme aj tú múku. Zakrieme si mixer deklom a začneme mixovať. Takto rozmixovanú hmotu ideme ešte raz pre istotu predsediť. Ja som použil husté sitko, aby nám tam neostali žiadne hrečky. Čiže vlejeme si do sitka hmotu a lyžičkou vlastne ju ešte prepasírujeme. Dôležité je na tomto všetkom, aby nám tam neostala ani jedna hrčka, lebo nám potom nebude fungovať sifón. To znamená, že sa nám upchá a nepôjde nám hmota vonka. Pripravenú hmotu predsedenú ideme vliať do sifónovej fľaši. Do sifónovej fľaši si celú hmotu vylejeme, zatvoríme veko, obcháme jednu bombičku, nedolievame ani vodou, ani ničím iným. Dôkladne rozhrkáme. Ja som použil na striekanie termoobal na polievku polystyrénový. Do polovice približne nastriekame hmotu, ktorú dáme na 40 sekúnd do mikrovlnky. Pripravené, to vidíte, ako to vyzerá. Je to úplná špongia. Ja ju ešte na chvíľku nechám odležať tým, že ju prikryjem. Ona vychladne a môžeme zdobiť na jedlá. Je to veľmi vhodné ako dekor na akékoľvek jedlo.